rozumieš ma. Napríklad, že idú proti tebe, tak urobí takú nejakú jednoduchú finku, ale ak to je niekde v vlastnom teréne, prvá, že sa odpíš potom a akože mieríš na supera, vieš, tak väčšinou prvé si čo uvidí ho nenapadne, že, lebo nemieríš na mieríš, tam nie, ale si mu chrbtom, čiže to si napadne, že si vlastný, vieš. Niekedy je tréner veľmi, keď je strikne budovy alebo tak, alebo lež neprvé teréne, nevždy sa to dá rozoznať, vieš, že aké máš označenie. A týmto si vieš kúkrát zachrániť život od roba supera potom postrela, vieš. Bol na ruke, ale ja som bol otočený takto, čiže mi to označenie nevidel, som bol takto, taký klápa, čiže oni mi to označenie to stejne napadlo, keď som tam ležal. Sa posúval, ja som tam ležal, samozrejme, vieš, kúkne tam nejaký báteň predo mnou, že zase iba, že no dobré, no. Vieš, lebo niekedy musíš púšťať veľkrát les a vieš, aj rozum, alebo niekedy to nie je len o prestrelaní sa, vieš, keď si sám ich veľa, vieš, to nie si Rambo, alebo vieš, nie si vo filme, vieš, proste musíš vždy vymyslieť niečo, vieš, čím to super dobehneš. Nočná hra je to dobré, že nočná hra naozaj, koľko ja naozaj neviem, kto je tam, vieš, ja chceme teraz mať, budem robiť nočnú aj preto, že to je naučiť. Tam je v tom kriku. Prosím ťa, poď si nechať udrieť maskoče tie ruky, hej. No nie, keď máte vlastne podobne ruky, no. Máte dole. To on kričal jau? Aha. No to bol taký, že... Hej? Ešte tu bráško. Ja tu rúzne. Čo ma dotiahol? Ježiš. Pozor! Nech ti oprskalo? Dostal som 4 rany za sebou. Wow! Jedna hranka, druhý prst, dve do kolena. Asi si nekričal, že máš, tak sa poistuj ešte. Ja nestihol som, proste som dostal 4 skôr, ako som zakričal. Na čo to je? To bol Roman.